Dobre, tak skúste pani primátorka povedať, že čo ste vlastne poskytli, alebo teda čo poskytnete ľuďom, predpokladám, lebo majú ich evakuovať ešte aj z druhej časti bytovky. Áno, táto správa ma neteší, je to zrovna panela, kde bývam aj ja, takže dozvedela som sa, čo sa tu stalo, našla sa krabica pravdepodobne s výbušninou a s nejakým výhražným listom, takže žiaľ Bohu, ľudia museli byť evakuovaní, keďže je zima, tak sme im dali navariť čaj. Neviem, čo bude ďalej. No, sme pripravení otvoriť školu, keby bolo došlo k najhoršiemu, ale zatiaľ dúfam, že nie, čaká sa na pyrotechniku. Koľko ľudí tam vlastne býva? V každom vchode býva približne 7, niekde 9 rodín. Tí ľudia, viete poskytnúť tým ľuďom aj na celú noc ubytovanie, keby teda bolo treba, jak ste spomínali, tú školu alebo... Uvažovali sme zatiaľ len na to školo, no iné priestory nemáme pre takú masu ľudí, dá sa povedať. Mm-hmm. Keby išlo nejaký jeden byt, tak to máme samozrejme v hasičskej zbrojnici pripravené, ale toto, keďže sa jedná o veľa rodín, takže jediným riešením dočasným by bola škola v našom prípade. Skúsme popísať teda, že čo bolo vašou úlohou, čo ste museli zabezpečiť a aj myslím, že ste nejakých ľudí evakuovali. Naša jednotka bola vyslaná na asistenciu pre policajný zbor, ktorý zasahoval tu na mieste. Bolo evakuovaných postupne 5 vchodov v bytovom dome. Naša úloha spočívala v asistencii pre policiu, odstavenie plynu, pomoc pre imobilné osoby a niektoré boli premiestnené do našich vozidiel, hlavne tie imobilné. Viem, že teda boli vo vašich sanitkách ľudia, koľko ich asi bolo? Momentálne ešte asi 3 osoby v našom sanitnom vozidle, ambulanci, a v ďalšom vozidle zatiaľ 2 osoby. Ale v ich prípade išlo len o to, aby neboli vonku na mraze? Áno, len zatepliť a počkať na ďalšiu činnosť pod policie. Nejaké ďalšie úlohy ste nemali, teda len podstavenie toho plynu? To bolo spolupráci s policiou, asistencia, to je pyrotechnika a na osvetlenie miesta zásahu a to bolo asi všetko.